Stihol som to, stihol som to. Ó, ešte je tu ten sarkofág. Zemiňko, to je on. Áno, Feri, toto je sarkofág faraóna Arachnóna. Lenže nedá sa nič robiť. O hodinku si po neho prídu. O hodinku? Tak to by som ešte stihol, Miko, nie? Si hodinku na ňom poležať, nechaj ja mám dáku tu. Čo? Feri, a ty takisto máš nejakú chorobu? No, dovol. To čo si dovoluješ? Akú chorobu? Akú chorobu? Miko, nemohol by som s tebou hovoriť o samote chvíľku. Miki, prosím ťa. Vypadni, zmizni. Miko, a to keby ja som si na ňom chvíľku tak poležal, tak na mňa by tiež vplývala tá... Sila kráľa Arachnóna? Presne, presne. No a keď už by na mňa vplývala tá sila kráľa Arachnóna, tak by ma mohli povýšiť napríklad na majora? No samozrejme, minimálne na majora. Fakt? Fakt, Mirko? A keď už by ma povýšili na majora, tak už by som sa vedel aj bicyklovať. Počúvaj. Arachnón to zariadi tak, že sa budeš bicyklovať jak ten Armstrong. Tak. Minko, a môžem si teda na neho trošku ľahnúť a vystiskať ho? Takto, Ferinko, to si ľahneš donútra, ale najskôr musíš zaplatiť. Dovnútra? No. Zaplatiť? Áno. Koľko? 100 eur. Oj, Minko, ale to neviem, že či to toľko ja mám teraz. No, veď hovorím, nemám. Mám iba 3,50. No, že si to ty, tak stačí aj toľko. Dík, Minko. Díky. No. Poď mi pomôcť. No a ako teraz? Ako teraz? Aha. Aha, tak idem, hej? No. No. Počkaj, Miňo, rituál. Rituál. Rituál? Rituál? Jem les. Les. Lem les. Nech ho bohovia egyptskí príjmú. Podmik. Sebe to uži, bratu. Primu ma? Hej, primu ma. Čo myslíte, primu ma? Hej, neboj sa, primu. Ra. Ra. Opakuj sa, ra, ra. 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 Ik, už sú tu tí Egyptania. Co teraz je, koho? Padáme, alebo co? Padáme. Neznám. Ennehu tabut. Ennehu tabut el mafkud. Ajo, sorek. أيوة ملايين خذوا تقدر يتم رزميزمو كيف فعلتم هذا؟ لماذا فعلتم هذا؟ أيوة السراق أيوة السراق أيوة الحرامية الملايين تغيرون التاريخ وتسرقون الآثار آثار ابتعد ابتعد لا تقترب ابتعد تقترب مينيو مينيو أفريتو فري شو فري؟ فري فري يا فري Čo už, Feri? No, Feri dostane od faraóna zadarmo zájazd do Egypta. Hej, a all inclusive, alebo len tak, ako polpenziu?